Lebo ty čo? Koko, voláš exorcistu. Najebaný kokot z krčmi, pozri sa. Blázeň, jak sa tam na lavičke prehol, koko. To bude hra, ty kokot. To bude zas hra. Ty nepotrebuješ. Smoke vidíš, no? Nepotrebuješ smoke. Ještě jeden to, ještě jeden to. Jdeme ho prijebať. Nice, Fox! Dominance, Matěho. Dost dobré, bro, dost dobré. To nerelo sa mi tu zdúri kokoda a potom budem úplnú piču hrať. Teraz aspoň viem, kde je Ačko a Bčko, že kde sú sajty. A hneď ma tam, hneď dudlalica, chápete? Hneď ukázať svoju pravú tvár. Ja to jeber. Ty kokot, kurva hodím. Pierdolane ruky. Ja pierdole, kurva. Level 7, Polaček. Zajebišče to jest, kurvo. Tomu som hral už, tuším. To jest, kurvo, zajebišče. 77 psatelů. Ja pierdole, micinik. O kurvo. Vojvonci vody. Vojvonci vody. Čo to kurva je? Ježiš, mne je zle. Ja pierdole. Jak ma raz zabije ten Poliak, on tak spadne salto vzadu. Od nervou. To je ono. Najhoršie na tom je to, že ja dám tohle kolo. Ja nedám! Lebo Poliak! Jumbo, ty kokot! Jan Bambo! Ja ho zajebem! Ja... Počúvaj! Fucking fuck. Včera som bol doma, nie u našich, a sekra tam bola s malým synom zas. Tak zas som ho išiel vyhadzovať do vzduchu chat. Proste decko vychytím a vyhadzujem do vzduchu, on sa z toho veľmi teší. Či ma neoplul ten smrad malý? Do oka. Viete, aký chrachel mi jebol do oka. Koko som ho skoro nechytil, hovorím fuj. Taký chrachel mi jebol do oka, ty kokot. Sekra skoro odpadla, hej, treba mať deti. Som nesledoval porno anime chalani, ja neviem, ja si napíxel ho nevyhoním. Ja si vyhoním, keď proste ničí tú babu, ako keďže už zdrapí pod krk, rozumieš, daje facku opluhu, jej tam oči prekrúti, ako keďže ho tam vytrtká jak bláze na pixeloch, ja neviem, mňa to moc nevzruší. Ja neviem, že každý mňa nejaký, ale ja normálne. Pohoda, hardcore a tak. Zozadu za vlásky, rozumieš? Pečko. Myslíš. Ako tam doškrtí a tak, ale anime, neviem. Také nepoje Fox, nejdem ani ja. Není šance. No ako Fox, ty musíš ísť, ale... Také nejde Fox, nejdem ani ja. Ty kokot, chyťte si vajca normálne a pomačkajte si ich, či máte cicidu normálne. Alebo tam máte vagošu. Lebo ako aby vám tam neuviazala moja ruka polakeť v tej pičky, čo tam máte. Boha, prestaňte, ja hente nejdem ja. Jebte na to, ideme vyhrať. Ty si maj slniečko. Čo ti jebe slniečko, ty kokot? Nahmatajte si kule, normálne si ich pomačkajte. Bochy, poď s nami, chytro. Jebo! On to chcel chytiť, on si myslel normálne, že 2 tony udrží v rukách, pozri na to, ty koko. To je borec, ty koko. Prečo sa ho to akože chytal? Ja neviem, ja fakt neviem, asi ho odmrzel život, vieš? Asi ho mrzelo to, že má zdravé ruky a tak. Prezeru z nich zase to by to nejaký link, ale už pozrieme to, ale teraz musíme to zrať. Tak oni boli z toho v piči, aj manželka jeho. Aj on, tak zavolali nejakú týpkyňu z Bratislavy, že zabrala 500 len za to, že prišla do Dubnice. On jej ani nič nepovedal, že len nech príde, že má nejaký problém s duchmi, blablabla, porozprával sa s ňou, on jej ani nepovedal, o čo ide. Že ona vbehla do toho bytu a hneď vedela, v ktorom rohu čo je. Že pozla do toho rohu, že hneď na ňa kukla, že tento roh, že? A že on úplne v piti, že hej, že to jak viete. Potom tam čo si počarovala, blablabla, sviečky, dymy, kokotiny, huga, čaga, začala tam skákať a pičoviny, hej, nejaký rituál tam spravila. Že ona tam musí byť sama v tej izbe s tým deckom, tak to nedovolili, tak tam ostal on alebo jeho žena, už neviem, jak mi to hovoril. A potom povedala tá tetka, že tu bol nejaký duch nejakej pani, že proste ona tu bola v tom rohu a že ona mohla aj ublížiť. Ja hovorím, čo to kurva? A ten Lukáš zisťoval potom, že čo kurva vlastne kúpil za byt a tá tetka sa tam vraj obesila. Je to také divné, no.